Už v predchádzajúcich videách sme si povedali nejaké výhody MLM podnikania oproti bežnému podnikaniu. Ďalšou veľkou výhodou je, že MLM podnikanie môžete začať, aj keď ste zamestnaní popri svojej práci. Pretože v MLM podnikaní si vy vyberiete, koľko na začiatku trávite čas s týmto podnikaním a ako často budete, koľko hodín do týždňa sa budete tomu venovať. Pri bežnom podnikaní toto nie je úplne aplikovateľné, pretože pri bežnom podnikaní potrebujete čo najviacej svojej pozornosti venovať tomu podnikaniu. Takže sa to veľakrát bije so zamestnaním.